Aké sú najefektívnejšie spôsoby zakladania stavby v prípade, že sa náš pozemok nachádza na svahovitom teréne, máme vysokú hladinu podzemnej vody alebo sa nosná pôda nachádza vo veľkej hĺbke? Aké technológie alebo riešenia by ste odporúčili na zabezpečenie stability dlhodobej spoľahlivosti základov? Není otázka na nás ako realizátora alebo zhotoviteľa, ale to je otázka na statika. Pri takomto problematickom zakladaní stavby vždy oslovujeme statika a vždy si žiadame statický posudok. Na základe hydrogeologického prieskumu, ktorý sa vytvorí, tak statik nám navrhne základové konštrukcie. Keď sme na svahovitom pozemku, tak robíme kaskádovitý základový pás, aby sme jednoducho zbytočne nepredražovali ten základový pás. Keby sme ho liali, ja neviem, do 2 metrov hĺbky, je to hlúposť, že klasicky sa odskáču kaskádami a na tom sa spraví základová doska. To je jedna z variant, samozrejme to pri určitom prevýšení, iba sa dá toto dodržať už potom, keď je to prevýšenie väčšie, tak sa musia potom robiť už podkopávky a následne spevnovať svahy nejakými múrmi, železobetónovými a tak ďalej. My sme realizátori a my realizujeme podľa výkresov, ktoré nám v tomto prípade dodá statik.